Yo. Pracujem na veľké veci, už vidím cieľ cesty, to ženie ma vpred, radikálne uvažujem, z čoho prosperujem, toto potrebujem, to nepotrebujem, nápadmi disponujem, čo sa toho týka neskresľujem, iba konštatujem, život beží teba, dostatočne rýchlo zmetla veta z môjho pera, papiera, to sa mi pozdá, znamená, že našla svoj cieľ ako prepichnutá nozdra. Yo. Pracujem na veľkej veci, už vidím cieľ cesty, to ženie ma vpred, radikálne uvažujem, z čoho prosperujem, toto potrebujem, to nepotrebujem, nápadmi disponujem, čo sa toho týka neskresľujem, iba konštatujem, život beží teba, dostatočne rýchlo zmetá veta z môjho pera, papiera a to sa mi pozdá, znamená, že našla svoj cieľ ako prepichnutá nozdra. Yeah. Pracujem na veľkej veci, už vidím cieľ cesty, to ženie ma vpred, radikálne uvažujem, z čoho prosperujem, toto potrebujem, to nepotrebujem, nápadmi disponujem, čo sa toho týka neskresľujem, iba konštatujem, život beží teba, dostatočne rýchlo zmetla veta z môjho pera, papiera a to sa mi pozdá, znamená, že našla svoj cieľ ako prepichnutá nozdra. Yeah. Check.